Pripravíme si základný vanilkový krém. Na prípravu vanilkového krému potrebujeme mlieko, môže byť aj polotučné, môže byť plnotučné. Môžeme použiť aj sušené mlieko, vtedy ho musíme rozrobiť v studenej vode. Vanilkový cukor, kryštálový cukor, krémový prášok, jeden žltok a héliu. Na dochutenie používame rum. Dáme si 2/3 mlieka variť. Pridáme cukor kryštálový. Cukor vanilkový. Rozmiešame a dáme variť mlieko s cukrom. Medzi tým si zvyšné mlieko rozmiešame s krémovým práškom. Pridáme jeden žltok. Žltok sa pridáva na lepšie zahustenie a lepšiu kvalitu hotového celého vanilkového krému. To znamená, že uvarený krém bude hustejší. Základný žltkový krém, ktorý teraz pripravujeme v podstate na hotový vanilkový krém, môžeme variť aj jednoduchším spôsobom, len je to náročnejšie, čo sa týka na miešanie. Môžeme všetky suroviny spolu zmiešať a variť za stáleho miešania. A lepšie tento spôsob, že sa 2/3 mlieka s cukrom dajú variť a zvyšné mlieko sa rozmieša s krémovým práškom. Krém musíme dôkladne prevariť, aby nám zostal hustý a nebolo cítiť škrob na chuť. Pokiaľ by sme ho varili málo, mal by škrobovú chuť, celý hotový vanilkový krém. Pokiaľ by sme ho varili príliš dlho na priamom ohni, mohlo by sa stať, že krém nám začne rednúť, vtedy stráca škrob svoj účinok. Takto pripravený krém vychladíme za občasného premiešania. Tak, aby bol úplne studený. Krém si vychladíme. Na vychladenie môžeme použiť aj studenú vodu, vodný kúpel. Pridáme do studeného rum. V podstate by sme mohli zašľať aj héliu a dochuť potom hotový krém, ale keď dáme rum, tak sa nám to ľahšie spojí a by sa nám nestalo, že nám dostane krém zrazený. Ide o to, aby sa nám to ľahšie spojilo a dostal krém hladký. Pridáme nakrájanú zmäknutú héliu. Hélia nesmie byť príliš studená, lebo mohlo by sa stať, že pri spájaní so základným krémom by sa nám zrazil krém. A vyšľaháme hladký krém. Takto pripravený hladký krém
Môžeme dochutiť kakaovým práškom, ovocím nakrájaným, nejakou ovocnou šťavou. Nesmie tam byť príliš veľa tekutín, pretože by sa mohol krém zostať, by sa mohol zraziť. Heliu pridávame vždy do studeného základného krému. Mohlo by sa stať, keby sme to urýchlili, zostal by nám krém riedky a mohol by nám tiecť. To znamená, že helia by sa rozpustila.